Ty kokos. Normálne jaskyňari z nás. V jaskyni máme takýchto kamarátov, čiže sami by sme neboli. Sme v púšti. Nádhera. A nádherný mostík. Op. Tak nakoniec zapadli a pomáhame im. Pôjdeme, to nemusíme spadať. Zapadli, sú na bruchu. Skúšame všetko. Držme palce. Stará Bystrica. Slovensko. Nie Praha. Pozor. Nádhera. Dobré ránko, 9 hodín a už sa to tu plní. Normálne je vidno, že to je kus od Krakova a že to tu plné. My sa prichystáme a ideme. Tu ideme. Prebiehajú tu výkopové práce a konečne to je jaskyňa. Pozerám, že tu lezú po stenách a tá jaskyňa je celkom obrovská a bez čelovky. Určite nie, neodporúčam. Čo ti dáva, to je proste, to je hlboké. To všetko proste vytvarovala tá voda. O nejakých 400 metrov je tu ďalšia jaskyňa Zika a ideme ju pozrieť. Celkom dosť, to hlboké to je. Ako? No hej, lenže tam sa už musíš asi plaziť. Normálne jaskyňari z nás. Keď sme sa preplazili takýmto parádnym otvorom, ktorým tak príde sám pán majster. No, chcel si byť jaskyňárom, tak sa plaz. Čiže takto sme sa plazili a nádherne sa to otvorilo. A tá jaskyňa proste pokračovala do nekonečna. My sme sa už vrátili, lebo sme už boli hodne ďaleko. V jaskyni máme takýchto kamarátov, čiže sami by sme neboli. No, skávalko tam je zaseknutá? Nevypadá, ale odtiaľ to sme vyšli. Toto je pred nami. Od cesty proste hlboká jaskyňa, ale nevypadá to tak. Vody, napiť vody. My sme sa polázili onej jaskyňami a proste tu je obrovská jaskyňa. Jaskyne boli fajné, tu sú samé skaly, samé jaskyne a ideme smer hrad Rapštín. Jaskyne Zika.
ideme na hrad. Hrad Rabštín v Poľsku. Tak ideme na Poľskú púšť a bereme aj volejbalku a ideme hrať volejbal na púšť v Poľsku. Dobré ránko, práve som vstal. Už som aj naraňajkovaný. Ideme dneska pozrieť veľmi pekné miesto, na ktorom sme už boli a iba oči fanúšici vedia, kde to bude. No, už sa pomaly blížime. Keď sme tu boli naposledy, ešte schody tu boli. Jazero Vidra, kde som utopil mobil. Ani z toho aj video na YouTube. A nie, to je taká jednosmerka. Tu mi padol mobil, keď som natáčal výhľad vzadu. Tam. Presne tam. No, tu som takto natáčal a tu mi padol mobil. Tu je voda a nádherný mostík. Tak dnes bez utopenia. Ako to tí Poliaci vedia takto spraviť? Keď nie je tu nič, je tu len jeden chodník drevený cez vodu. Nič viac. A takto mŕte ľudí. Riešime parkovné a pani s autom a my chceme ísť tam ďalej a riešime, že čo ako. Uvidíme. Tak nakoniec zapadli a pomáhame im. Zapadli, sú na bruchu. Skúšame všetko. Držme palce. Vytiahnuté. Pomohnuté. Treba pomáhať.
No už sme prišli a to celkom fúka, pozeráme, no. No, už sme tu. Česko. Polsko. A na druhej strane Slovensko. No a zistili sme, že tu dole pri potoku je až to trojrozmedzi presne. No to není hore, ale proste vychádza uprostred potoka. Zase sopky dole a trojrozmedzie. Medzi Čechami, Polskom a Slovenskom sa nachádza proste tu ten most. Stará Bystrica, Slovensko, nie Praha, pozor, nádhera.